Zdravím, takže toto je David a to je ďalší diel môjho videoblogu. Práve som sa vrátil z nákupu z Pražskej tržnice, je to strašne veľká tržnica, možno tam niekedy urobím video. A kúpil som tam nákup za 500 korún, proste úplne šalné veci. Vám ho možno že aj ukážem, ale teraz som akorát odšťahoval, vypol som už 5 jablok a odšťahujem ďalšie 3. Tak quick video, ako sa to odšťahuje, preto čo nevedia, čo je to odšťahovanie, tak vlastne toto je taká mašinka odšťahovacia, do ktorej sa nahádžu jablka. Tu je jablko, ja ho teraz rozrežem. Nožík. A nechcem to položiť tak, aby sa to vyplo. Chaos. Dobre, ja dám sem. Tak to dám. Je to ťažké bez kameramana. Takže jablko sa rozreže. Môžete vidieť, že je trochu také pobité, je to proste jablko za 10 korún kilo, padánky, že pozbierané z zeme, čiže trochu odtlčené, ale to je úplne nepodstatné. No a teraz tu sa zapne odšťavať, tam sa vlastne také tie motory, tam sa hýbe takéto ozbené koleso, ktoré to všetko seká na drobno a stále dole ide tu. Tak. Potieram ja. Sa trochu občas takto dlho stáva, treba úplne delikátne, také sladké. Koniec. No. A teče žus. Nachladím to, aby ta šťava odkacala. No. A preto narobí dosť bordelu, ale to je úplne jedno. No, dostal som z 3 jablok 300 ml džusu. Teraz ho vypijam. Strašne super, oveľa lepšie ako džus kúpený v obchode, lebo džus z obchodu sú proste také jablka, čo hnijú a také proste šroty, tie, čo sa nepodarí predať. Je chemicky kontrolovaný a hladina sa pridávajú. To skladuje proste mesiace, že nie je to čerstvé. To tu bolo pozbierané možno že z víkend, dneska to bolo kúpené a ja teraz proste odšťahujem, pijem úplne čerstvé v prirodzenej podobe. Kde to je? Lebo tam nie je tam ten úplne taký dobrý filter na vlákninu, takže tam je trochu ako keby nie úplne také vodnaté to je, ale trochu také hustejšie, takže, ale to je úplne super, nevadí. Akorát mi volala Plaminková, to je vlastne žena, ktorého syna som doučoval minulý rok, už je prijam na doučovanie. Takže v stredu mám dohodnuté od 4. do pol 6. Doučko. Takže to sa takto definitívne rozlúčilo s chodením na skúšky, keďže som sa dal počas skúšky na prednášky. Ale to nevadí proste, kašľu na to ako to musím učiť doma, no ako aj tak na tej prednáške to je dosť o ničom. Skôr sa tam chodí kvôli tomu, aby som sa to donútil učiť, ale ja teraz proste poviem, že sa to budem učiť a básta. A tam sa robím 300 korún, takže to je tak, no. 300 korún nie je to nič extra veľa.
nevadí. Nechám tak 300 korun, no čo ja 300 korun, no 2,5 hodiny 300 korun. Neviem. Čo som si nemal pýtať nejaké peniaze do dochádzku, no a ako kamoška, že si pýta nejaké 200 korun, to že musí prísť na to miesto. Ale to kamoška, da sa prejdem rád po Prahe a keď tak toto jedno a ďalšie, budem pýtať viac, alebo nejak tak. Ešte budem jednu holku dovyčovať, čo som akože sa spoznal na budizme. Ona je taká ako keby kamarátka, no je to ťažko povedať. No. Čo som chcel ešte akože povedať, tak asi ja ukážem tam nákup, no akože 500 korun to je úplne brutálny nákup. No, takže čo tu máme? Si to vezmem na stôl, si to povykladám a musím teraz z toho vyžiť nejaké 4 dní, aby som mal nejakých 100 korun na deň cca, alebo 125, lebo ako som minul za posledných 10 dní 2700 korun českých, no to je proste úplne šalené, to je viac ako 100 eur. No, takže máme tu kapustu, nejak sa budem snažiť jesť kapustu. Potom tu máme slivky. Maličké paradajčky, úplne fajné. Paradajky rôz. Potom tu sú uhorky. Potom jablka, ktoré sú, hej, to boli tiež 10 korun kilo. Tak som ich kúpil. Na odšťavanie. Paradajka ďalšia jablka. Ďalšia uhorka. Banány, ktoré sa mi už Silvia je popúčiť tak dore. Tiež 10 korun kilo, tak som kúpil také trochu veľké už. Ale to zjem, no až to som tu mal 6 banánov, proste som jedol posledný kopu banánov. A teda, že chce sa aj nejaké sladkosti zjem, dokiaľ nejaké croissant na hovadiny. Ešte to je deklarácia, že už nebudem nič jesť. Toto tu je brokolica. Myslím, že je brokolica. To tiež chcem odšťavať. Vidíš to? Som si povedal, že ako treba fakt odšťavať a všetko. No a to ste nevedeli ani počuli, že bola juicing party cez víkend, že sobotu škoda, že som to nenatočil video, ale mi to bolo také trochu divné robiť video takéto. Možno, že na budúce spravím aspoň také video, že bez komentovania môjho a potom to okomentujem. Keď som ešte veľa teraz skoro nikto nevie dostať videoblogu a je to tak dobre. A boli tam teraz 4 ľudia, bola to už druhá party v poradí a bolo to úplne super, proste, že v začiatku tak ten deň začal, že som úplne bol unavený a som taký bol rozbitý proste a všetko, že som sa vytrepal a nič som nerobil proste hodinu a pol a tak a som išiel na internet a tam nikto vlastne mi neodpísal na moje správy o odšťavaní proste, že či prídu, či neprídu, Stefi neodpísala, Vania neodpísala a ešte neviem, koho som tam volal. Ešte nejakým ľuďom, Majka Čelincová som im proste volal, potom tiež nezdvíhali a Stefi konečne zdvihla a povedala, že dobre, on tak príde, že akože aj keď to je už iba hodinu. A Ľudmila tam prišla, ona na ten event, bo som robil event, tak tam dala, že príde. A potom ja som sa ešte chcel zabehať, som hľadal všade proste oblečenie na behanie, potom som zistil, že mám u kamoša na izbe, tak som si išiel zabehať iba tak v som ešte bol na nete a už som úplne nestihal, tak som rovno z behania išiel že pospäť na Florence, tam sa len stretli o tretí. A potom pozerám SMS-ka, že Ľudmila mi píše, že počúvaj, že keď nič z toho nebude kvôli nízkej účasti, tak potom v pohode, že nevadí, že keď tak na jarmaku sa stretneme. Že som myslel tiež, že proste to nejak ruší, nie? No len, že ja by som bol tak rád negatívne, že sakra, že nikto to nechce robiť, nie? Nikomu nevolám, kašľa na to a ona to zrušila, kašľa na to. A byť taký naštvaný, ale ja som to celý deň, keď som mohol po kinociach ako hodinu a pol, že sa to snažil zorganizovať, tak som nebol naštvaný, som bol proste, že áno, bude to super, vidieť to. Takže aj keď to nevidím, je to jedno, to že stále všetko vychádza dobre, takže netreba sa vôbec akože zaoberať, aké sú také nejaké chvíľkové proste okolnosti, lebo celkovo je to všetko výborné. Takže som akože proste veril, že to je v pohode, nie? A stále nebude tak, než tak, či príde jeden človek, či príde traja, stále to je proste super. No a potom som napísal otecali ľudí, že nie, normálne sa to akože robiť, nie, že Stefi ide a tak, že všetko ide podľa plánu. Takže sa Stefi s ľuďom na Hološovici a sme išli po Stefi na Florence a ona sa donesla ešte jedno kamošta, že sme boli 4 proste. Stefi je z Belgicka, je kamoš tiež z Belgicka, tak sme boli 4.
No a sme išli kúpiť do obchodu nejaké jedlo, teda nejakú zeleninu. Proste úplne, že 330 korun pačal stepy. Myslím, že dosť veľa stál ten zeler, čo tu mám. Biela celer. On je dosť taký, že úplne tak nechutí nejak extra dobre, ale je strašne dobrý na také svieži a asi aj na nejakú potenciu a také veci. Ale tak je, že strašne tak, že tak čistí a tak, že osviežuje. No a one. Som úplne plný z tých jablok. No a sme kúpili proste veci, mi kúpila na tie zelery, proste to zaplakala, ja som nebral ani peniaze. Sme išli scéna, bolo to úplne super, proste sme tu boli nejaké 2,5 hodiny, sa nikoho nechcelo odísť, proste tak sme si tu odpočívali, sedelo slniečko, sme si postupne odšťavali rôzne proste veci, celer, jablka, uhorky, mandarinky, červenú repu, akože s citrónom, akože také rôzne kombinácie sme robili, že sme trocha aj veľa toho pomiešali, no tie mandarinky sme nemuseli miešať, lebo akože zvyšoková zelenina a jablka sa môžu miešať s zeleninou, ale mandarinky už nie. A mrkva ešte myslím, že takže vlastne bolo to úplne akože super veľa a sme stále tak pili a tak a sme, keď stále sme vysvetlili o tom, že aké to tu je, teda ako to je s tým odšťovaním zdravou stravou a bol som rád, že takže taký je záujem tých ľudí o to, nie tých mojich kamarátov, lebo človek si povie, že aká je taká spoločnosť taká negatívna a že nikto sa o to nezaujíma, o stravu a také veci, ale nie je to pravda, proste treba nájsť takých ľudí, ktorí sa o to zaujímajú, takže je to úplne v pohode. No a teraz som založil ďalší event v nedeľu, mám inak aj krásnu fotku, čo mám na Facebooku, som založil ďalší event v nedeľu a už tam 8 ľudí je potvrdených, lebo sme boli z Katko na jeho slave a tam na Katkovej slave boli nejaké kamarátky, ktoré tiež akože, že idem do toho a potom ešte sme išli s Ľudmilou, no, v sobotu potom akože odšťavanie sme išli na akože jarmark, tak sme išli do K4 a tam proste ešte nebolo kde sedieť, tak tam bol jeden stôl a také 200 ľudí, tak som nám prišiel, že si môžem prisadnúť, že hej, a tak sme sa zoznámili s tými ľuďmi a som potom zistil, že jednu holku stále než poznám, tak odtiaľ nejaké dvaja tiež a prídu teda dve holky. Takže proste už tam 8 potvrdených ľudí na Facebooku a to iba nedela. V sobotu bude, takže to bude podľa masaker a si povedal, že to môže byť u nej. No akože pod nájmu, takže to bude super. No a ja teraz som chcel vlastne si kúpiť nejaký také skutočné recept, že by to nebolo iba nejaká overková šťava s jablkami, ale dačo také skutočné, ne? Tak som si pozval video na YouTube, kde neviem, robil, že 8:30 a akože tým poriešil a zmixoval. Tak som si to presne dokúpiť, ja mám všetko z toho, okrem keľu, ale to nevadí proste. Potom spravím video dneska to už asi nebudeme šťavať, lebo som si spravil tie jablka a potom budeme robiť halušky. Tak ešte vám ukážem zvyšok nákupu. Už mám 2 minúty. Takže kiwi. Nejaké kiwi a proste ďalšie jablka. Čo tu ešte je? Na rohule, na fotku trochu popušené. A tu je kiwi a potom šupka z banánu. No a máme tu ešte druhú potom tášku. My sme chceli rebarboru, no nenašli sme rebarboru. Som volal tiež to aj v Ajo, že nech mi poradí nejaký recept. Takže mrkva. Toto tu je žizny. To skúsil tam Katka rozprával, že to je oné. Neviem teraz si povedať názov. Kúpil som aj vajcia, lebo tam bolo, že vajíčka, že úplne taký strana stanok, že žiadna Čína, ale Latvia proste, že domáce vajíčka, čerstvé, české, tak som si kúpil 10, no, že to je v pohode. Jablka. Ježiš, toto tiež opäť, už ja neviem, čo je nejaká, toto by mala byť nejaká pažitka a toto by mala byť nejaká, to je koliander. Koliander, to je to, čo ten stále odšťavuje a proste skúsil som rozprával ďalší koliander a tu sú ďalšie tony jablk. No to je už celá zvyšok dačka sa jablka, takže keď si vezmem, tak to sú tie jablka a tu je proste zvyšok toho, hej, nákupu. No proste 500 korun. Šálne a musím teraz proste nejak trochu šetriť, hej, že nejak nie je z toho tak veľa a no dúfam, že mi to vydržia na veľa dní ten nákup, hej, že hlavne treba, aby to nehnilo a aby som potom nekúpoval nejaké blbosti, hej, že nejaké cheesy a nejaké pizza, aj keď to bude na 3 dní,
tak to stojí za to proste, tá strava stojí za tú cenu. Dobre, to je asi všetko, tak malý update a musím mať viac videí, mám toho viac čo rozprávať, ale som bol tak unavený, trochu zničený, ja som nejak nechcel také videá teraz točiť, ale nosím hlavne svoje myšlienky, takže budú ďalšie videá, môžete na to tešiť a idem teraz, aby sa mi to zmestilo do 15 minút, takže čau.